Sorry, borci, TTS-ka dneska nebudú. Sorry, TTS-ka dneska nemôžu byť, lebo borci nepočujem nič. Hovor, ešte raz, všetko znova, Sergej. Tu máš benzín. Nalievaš benzín, tu máš stojany na benzínové nádrže, kanistre. Máš ich tu zo pár, tak keby si náhodou, tak si to môžeš tu uložiť. Aj bed. Tu hore na tebou je pán, budeme mu hovoriť, že... Wow. Pero. Tak to je. Pero a vlastne z monštier získavaš toto. Drop. Meso. A to vlastne musíš mu dať. Môžem tebe niečo dať? Čo? Dobre, čiže asi... Nie! Asi sa chápeme, môžeme... Toto tiež musí opravovať, toto je kletka a tu musíš túto kletku opravovať a máš frenče tu sa mnou. Počkaj, čo musíme opravovať? Čo musíme opravovať? Ideme na to, Toto. Ja nevidím, kamo, tuto, kamo, ja nevidím, neukazujete, viete. A tu máte poschodie, naľavo, tu za teba máš poschodia. Zastavím na prvom poschodí, vypneme to. Môžem tu dropnúť ten wrench, hej? F-ku má baterku. Môže. Teraz by to nemalo byť... Piči! Jak to neviem, mám 8 HP, sme teraz začali. Vy ste taký sprostý. Ja tak ja som do toho vočila, že nič a zrazu bomba do mňa, čo ja robím. Flašky sú dobré, flašky by ste mali mať radi. Ktoré fľašky? Kokot! Čo? To čo je? Fuj, ja som Nie! To bola mina. Tak choď tam je mina. Čo, ja žijem, ako môžem žiť? No ty si vošiel do miny a tam to urobilo taký plyn nemecký. Poďme do faka. Mám jeden benzín, našiel som jeden benzín. Benzín ešte ušetrím, dám ho sem. Kámo, tu ja sa bojím to. A nemáme niečo dať? Vy nás zožere? Nemáme niečo dať? Nerob 5x30. Keď bude asi väčšia papula otvorená, tak asi vtedy. Keď máš čím mať väčšiu otvorenú papulu, tak ty ťa chce zožrať. No mi to berie ale hápka, keď to rozbijam. To železo, hej, veď si predstav, nebolelo by ťa ruka, ak by si Nie, nebolela. dával do železa. Nie. A nie, kámo. Asi jej celkom. No, kde si? Kde si? Ja neviem, kde si! Poď sem za nami. Vy mŕtky! Nie! Vy chujovia! Ja mám 13 HP! Tam poďme. Ja nevidím, prestal fungovať flash, už ide. Hýbaj sem. Mŕci, vy ste strašne cooked. No, potrebujeme tie flašky zbieraj, každú flašku zbieraj. Fuj, to čo je? Čo si spravil? Čilujte, mŕci, Fujte, plyn! Vy mŕtky, vy ste ma vypili, kámo, plynom. To je plyn! Čo sa tu deje? Von, čo sme v Nemecku? Čo ste to spravili? To nie! Tá pasta skurvená! Nie! Pomoc! Nima! Ústa hlúpe, puste ma! To zase mi nedali žrať, kámo! Čo sa stalo? Kde ste? Čo sa stalo? Toto nevyzerá živo. Oni sa vydá mŕtvi. Ako som mohol ja prežiť, keď som tam zomrel v plyne? Guess bro, akože lutnem si vás. Pohoda. Wow! Zavri to. Ako to zavriem? Jasné, zavrel som ho tu so mňou. Ste vydržali 2 poschodia. Kámo, vyskúšaj si to. Zjorak, čo ma tá kletka sa zväčšila? To prečo? Neviem. Kámo, dostal som kliky, čakajte, dostal som kliky. Ja, takže počkaj, takže ideme s tebou. Kliky. Ale dobre, takže proste musíme upraviť toto, aby fungovala klietka, dodávať palivo, aby sme dokázali poháňať a dávať tomuto károvi jedlo, aby nás nezožral. 3 veci. A toto je čo ešte raz? To je, aby fungovala klietka. Aha, okej, dobre, chápem. Chat, kúkajte čo mám, chat. Prečo skáčeme, prečo preskakujeme? Dáme to druhé. Prečo nie? No prvé o ničom. Pustíte ma dnu, raz som sa nebojím ničoho. Hej, poviem ti o chvíľu, Hráško. Wow, borci, ja som našiel taký pit, takú dziru. Bingus! Kde zmizol? Bingus! Ticho buď! Čaute! Čauko, vieš dať Vy ste kokoti! Ja som kokot, prevažte! Kamo snaží, a veď ako to mám otvoriť, veď to je červené. Ty sa nedajú, to sú špeciálne, preto to nemám, tak sa dajú. No ty si špeciálny, kámo. Špeciálne postihnutý. Wow, Bingus ich sem doniesol, kámo. Osy tu jedajú! Bracho, Bingus ich sem doviedol, reálne, Nedrž ma dvere. Mám ľud? Čo je pav, borci, ja som našiel taký... Našiel si password? Nie, mám taký puf.
Kamo, ty Dávaj skoro. pozor na minu. No klonič, keď svietite na ten hmyz baterku, tak ich pálite. Heal. Ja som rozmrdal práve telku, borci. Tuto je ďalšie Má meso, preto šaša. Má backpack, chlapi. Šifír. Backpack? Hej? Kde si našiel backpack? Tu je safe, borci. No, nedá sa. Rozbíjam, dá sa wrenchom, otváram ho. Treba ďalší wrench, borci, doneste wrench a rozmrdajte to Kámo, riadne. ty si dostal minulý wrench, ktorý nám mohli sme použiť na opravenie nášho výťahu, na to, aby si dokázal sa dostať nejaké random Ani som ju neotvoril ešte, podotýkam. Hitujte to rukou, kámo, otvorte to, reálne tam bude Hell na! Hell Ja na. pijem pitíčko. Dobre, ja som cigáň, otvorím to. Dobre, mám to. No vidíte, vyplatilo Meso. sa to. A dole drog. Čo je penaceátor? Ja im zvyšuje max HP, on zvýši max HP, keď Daj mi to, prosím. Ja sa chcem pichnúť. Ďakujem. Oh! Let's go. Wow, ja som To je dizzy, kámo. pitíčko. Ja som dizzy, ja nevidím, mne sa krúti hlava. Tu máš pitíčko, daj si ho. To je čo? Na zemi je. Kde to je? káva. Ja neviem. To je káva. A to môžem iba dropnúť, to sa nemôžem nájsť. Ale môžeš. Ba môžem. A treba mi srať asi z toho, kámo. Poďme do výťahu. A dajte mu nážrať, kámo, než nás roztrhá. Ten voice má celkom sere, kámo, že sa trošku vzdialíme a už to nie je dobre počuť. Ináč tam sa dá, počkaj, tam sa dá sa mi zdať taký 3D zvuk zapnúť, počkaj, to si mi pozriem, že čo to je. 3D headphones, no. Background audio. All sounds. Zapínam všetko. Dokážem niečo kúpiť. Čo toto je? Gamba tu je. Gamba! Gamba za 3 flašky môže zagambiť. Nemám 3 fľašky, mám jednu. Idem gambiť. Poď. Nie. Čo tam bolo? Máte 2 flašky, prosím vás. Čo tam bolo? Mám jednu. Nič som nedostal. Da- Daj gambu, gamba. Pre gambu. tu je Máš oni. jednu flašu? Mám. Kamo. Za gambi. Díky. Ty To je čurák. dement! A dobre, aspoň je gambly, kámo. Celkom... To čo som počul? Práve? Čo si mu dá? Čo si Mám zobral? bonusový backpack. Dobre, ideme asi do druhej. Mám tu nejakú... switch. Otvárame? Hej, poď. Wow, červená rumka, borci. Mám plný invent. Mám ďalšie náboje. Ja už mám 2. Z týchto takýchto padá... Kanál. Wow, Máš peniaze? Máš? To je flare A to je flare gun. Ja mám... Ten človek. Zabij ho. Nice. Flash. Máme meso. A ja. Meso. Máme granát! Do pi... Vy kokoti! Máme Ste granát. preč, hoj! Prečo? Veď tu horí to tu. Šičia mi uši, kámo. Veď tu je save, ale tu je save, poďte sem. Rozmrdaj to hrablami, poď. Nechceme zničiť ten prvý, čo už je damagenutý, akože. A kde je ten prvý? Počkaj, ja smokujem. Ja tak... Ono mi to dáva dole. Kámo, teraz som to povedal trikrát. Chlapečka. Trikrát som to povedal, chat. Kamo, No veď ale... ideme na ten prvý. 67 Nie, už my sme nemám. rozbili. Je už asi Čo? mŕtvý. Ten rozbili. Prečo? A ako? Vy ste Rukou. akože rukami? Hej. Tak poď rozbiť ten. Reálne tam namrdajte hrable. Poď, daj tomu, ukáž mu. Dajte Nie, hapka. nie. Flare To je demet, Ty si kámo, to sme boli použiť tak strašne lepšie. Pekný večer prajem, a ja tebe, kámo, a ja To je tebe. ešte jeden. No, dobre, to je všetko. Poďme do výťahu. Nafidiť. Isto? Ideme. Aha, ono to ukazuje, koľko mu treba feednúť. No veď tam máš bar, všetko to meso? tam máš bar. Dám mu všetko tie mesa, keď by som mu dal. Ja mu dávam všetky. Ja neviem, ako to hľadí, že aký je veľmi hlavný. Veď tam máš bar, keď tam ťaháš to meso, tak tam máš bar. Ideme ďalšie poschodie. Kámo, netancuj tu. Banger hudba, akože. Prečo tam hrá Betomen? Neviem, kámo. Nedožím sa to deje. Kultúrne naladený. Skapal si, furt si tu. Ja som vybuchol na minu a zrazu sa objavil tu, vygrcal ma tento kár. Veď to máš poviem takých viac životov a tiež neviem, ako to funguje, kámo. O, máme posilku a poďte sa piť, kámo, boxovací kurt. Dick. Dobre, nebýma, tiež malo. A vrecia? Dajú sa Počkaj, rozbiť? keď to rozbijem, nebude, tak niečo. Isto, mohlo by, kámo, prosím, piňata proste. LeBron James. Tak Tu povedz mám aj ja. flašu z toho. Dostal som flašu z boxovacieho ringu. Hej? Aha, no dobre. No počkajte, ešte dáke fľašku. Jasne, nepadne fľaška, iba mám všetkým, samozrejme. Môžem benchovať? Asi nie. Wow! Chytil som sa, borci, do onej. Môžu drink, kam ja sem ožra... Kde sú? Kde šli, borci? Čo stalo? Tam je bomba, ne? Vy ste bomby. Čo? Čo si máš? Tam lúčte tie veci, tých oných. Ja sa idem napiť onej. Dostal som flashbang, kámo. Dostal som flashbang. Veď mne to dáva damage. Veď ja zomrem na vodku. Veď ja zomrem na vodku. Daj si, na. Reálna! Veď to lieta. Dobre, to sa mi iba zdá, kámo. Ja mám, mne tu hlava v A čo siči. to robí?
No, daj si a vidíš, čo to robí, kámo. Tak ti poviem. Má 3 A hápka, ty si kámo. debil, veď ty si vypil 30% tej vodky. A? Naraz, a ja som vypil iba 10, sa mi nestalo ty kár, keď vypiješ alkohol. Kámo, tak mám to 2 hápka, trafil si ma, ty ma zobral si mi hápku, ty šašo. Aj, to sa to preto. Kámo, prečo Vlad, kámo, jak to držal, ako driblovať, keby išiel proste oné. I got this! I got this! Kámo, prestaň tu dávať. Zase mi drbal baterku, super, nevidím nič, kde som? Ako sa healnem, nevieš? Niektoré jedlá túto majú, one. Prosím, nechoďte mi sem do baru. Prosím, nechoďte Daj sem. mi žrať! Tak tu máte, pane. Kde? Tu máš. Peso. Asi nemám na výber, ale niekam. Tak Nehybuje. nie, tak nie. Dobre, mám jedno hápko, oficiálne mám jedno hápko, som cooked. Mám, počkaj, mám. HP, tu máš. Mám jedlo. Kde? Tu máš. Daj mi to, daddy. Ma to hitlo, vieš, že to je consume. Dobre, 13 HP, 13 HP. Je tu mína, chlapci. Počkaj, defuzem. Otvoriť. Ako defuzuje? Ty si kokot. Kámo, kto ma odmrdal? Dvakrát poviem, je Po tam 100 rokov mína. mám to, konečne, Je tam mína, ideš tam. A som nedefuzol. Čau, žiješ. Tomu ver, a som nedefuzol. Defuzol som ju, dostal, ty si do toho vošiel. Kámo, veď ale to... Veď ale tak, keď defuzneš, tak nemá vybuchnúť, nie? Má vybuchnúť. Aha, a ináč neviem prečo to tak funguje, ale za 4 flašky reviveneš a za 6 sa healneš, takže nemyslím si, že to je nejako vrch. Mám pre teba ňam. Počujete ma teraz viac nejako? Lebo mám megafón, kámo. Try your luck. Wow, Moje let's go! šťastie nikdy neodíde. Nie, to teraz nepregamblíme, kámo, Oh, ne! No nie, kámo, za 3 mám 2. Ja som čierny, on je rúžový. OK, kámo, OK. To je čo? Zožer to. Prečo ja? Zožer to. Chat? Tak som nakláňa kamera. Žiješ? Mám taký efekt, ale neviem, čo to je zač. Prácho, práve si rozmrdal šestku jedným hitom, ako nevieš, čo to je zač. A nevidím, mám rozmazané videnie. Vidím. Nechoj na to, prosím ťa. Ako by som, kamo, ja som starý odminovávač, chápeš? A ty máš kladivo, kamo, je to oddrb tým kladivom. Poď, ešte. A teraz toto strel. A nie, počkaj, Streli? počkaj, ono to možno bere viac. Kamo, mohli sme to využiť na ten druhý, kamo. Ja som zobral do inventu a neviem, čo to je, kamo. Super, dobrá deča. Prisahám, že neviem, čo to je. OK, dobre, tak ešte sme sa išli, kam. Ešte sme išli. Bacha! Osi. Tak svieť na ne. Sem sa musíme dostať, pozrite, koľko tam je saveov, kámo. Tie ďalšie levely. Ty si, ja som kokot. Ty si, ja som, OK, kámo. 70 damage. To ste čo našli, kámo? Prečo ja nemám žiadnu ganu? Ako málo to dalo. Pozri sa na to HPčko, to je 70 damage. Ale akože čakáš, keď to je Tvoje asi... pestie dáva Počkaj. 3 alebo nejak. Toto je 70 damage, hej? Áno, to- to je 70 damage. To neotvoríme nikdy v živote, kámo. Zdá sa to iba mne, alebo proste ja sa neviem tak dobre hýbať ako vy máte lepší movement. Lebo si obrovský. Nemôže mať Veľký väčšiu silu? buzerant. Nemôže mať väčšiu silu? Ja som kúpil chleba, ktorý dáva 12 HP. Tak mi to môžeš dať, Ja mám granátu, med. Dobre, kámo, poďme rozmrdať ten save. Koľko to má damage? Neviem. Pozri sa, to ti píše, nie? Jak to vyzerá, je to granát? Čekuj! Čo máš? Čo je? Ja Kámo, neviem. vy ste čo našli? A ja chcem už niečo, ja tu mám, kámo, zastratý megafón. Ja nie, vieš prečo si ťažký si Jorak, to máš veľa vecí v inventári, ja som tiež teraz ťažký, mám veľa vecí. Nie, mám úplne voľný inventár, kámo, ja nie som ťažký, ja mám Poď aký proste... si rýchly teraz, ja To som kvôli tej káve, Mám, že... Nakrmte ho! Nakryl Ja som ho, nemám dal som meso. mu. Ja som mu dal jesť teraz. Čo je hore? Wow! To je pirát, to je Jack Sparrow, kámo! On ide po nás asi. Odmrdá ho tá bomba, kámo, 1,000,000%. Ale akože, ja neviem, či je slepý alebo hluchý. Obidvoje asi, kámo. Asi ani jedno. Asi ani jedno. Bude on taký rýchly. Červeď, ale mi nesmie zavrieť výťah! Zatváraj! To je to. Tak tam už nejdeme, kámo. Parkour, to je moje chat, kúkajte. Mina! Wow, Sme spolstí! No, viete, tak. On skápal, zase. Mal som 2 mesa, to nie. Trošku som to soldol, kámo. Mina, hej.
Nie! Toto nie je real! Čo sa A tam stalo? čo je? Tam nie je nič, kámo, doslova. Že sme sem skakali, keď tu kurva nič není. Je tam. Je, Ale to nepočuje! GG. Pič! Tam bol Nebol tam loot, loot. kámo. Nebolo tam. Bol tam loot, z Bingusa sme to videli, kámo, na vlastné oči. Tak ja som to nevidel, som mal rozmazané. Ja mám Hej, 3 one, tak. ako oživím Bingusa? Mám 3 fľašky. Musíme nájsť ďalší live bars. Si pôjde, čavo? Si kamarát? Není! Zdrhaj! Ide bez teba. Čo? To je Ja som sa zľakol. Asi som mu ušiel, kámo. Zavrieť. Pekne, kámo. A ja si myslím, že sa to dá iba zavrieť, vieš? A on sa to spustí. Ja som si myslel, že ako v Lethal Company. Ako som vás Ja ťa zbijem. Ako som vás oživil, kámo? Dal si flašky a oživil si. Ale ako som vás... Niektoré itemy majú hodnotu flašiek. Ak nemáš dosť flašiek, použije ten item. Aha, a ja som myslel inak, že sa tie dvere dajú zavrieť normálne, Taký viete? retard, musel si ma tam nechať, mal som 5 flašiek, ty buz... Pič! Pomoc! Flaška, konečne, kámo, z 35. To je tak strašne hlasné. To je tak strašne hlasné pri sám Bohu. To je čo? Molo kanón, kámo, to je čo? Tento level je tak brutálne obrovský. 10 HP. Dropni cucumber. Niečo... Ja aj max health, super, paráda. Počujete ma? Haló? Poďte sem! Počujem. Poďte sem, poďte... Čauko. Je tu pán policajt! Ja viem, on už ma napadol. Policajt. On ma už napadol, on ma chcel arestnúť. Aj nás chcel. Benzín, aktivujem cucumber. To je lockpick, ty som mal lockpick tu na zemi. Kamo, nevšimol si, že mám zelenú... Máš? Vidím, že si zelený. Á, kulové. Veď to je Gana, vy ste tu nehali Ganu, borci. Ukáž? Daj mi, ja mám náboje. Ja chcem vedieť, či to je na ňu. To je nail gun. Veď tak dropni, ja chcem vedieť, či to je na ňu, alebo nie. A potom Koľko si mal ty? 51. 51 z 27? Asi, hej. Ukáž to, dropni to. 51%, 50 a 27. Ja sa Tam je nepamätám, dole. kamo, dropni to. Sorry, takto. 51%, hej, z 21. A máš tam 50 predtým? Áno, 50, 21. 50-21, áno. OK, tak nie sú na to náboje. A mám ešte toto, aha. Toto mám ešte. 1 z 2, 1 z 2, 1 z 2. 800 damage! 800 damage? To som prečo nečítal, Počkaj, kámo. dropni nailgunu a pozrieme sa, že koľko má. Keď dropneš tak a haverneš, tak ukazuje 30, damage. 30. 30. Za každý náboj. A toto dáva 800 na náboj. Čo ti dáva? A máš iba 2, tak to budeme na safey používať, hej? Poďte sem tu ešte lútiť, poďte sem lútiť. Zoberte meso, prosím. Tu máš meso. Nechajte ma, pán policajt. Zober to meso, prosím. Ja idem roztrtkať polica... Kde si? Spracujte ho. Spracujte ho. Pán policajt akože bol dosť fan. Vole, to čo tu? Počkaj, koľko má toto HP? Dajte sa na stôl. No neviem, či to pomáha, ja idem preč, tady to čas, že píde, píči, čau. Ale ten save? Mám píči, mám lockpick. Hej, tak poďme do faka, dáme ďalší level. A toto Monster Mill zoberte, toto bude mať veľa podľa mňa, zoberte toto. No to je to, čo sme mali tam. Vtedy, čo si povedal, že tam nič nie je. A my sme... Nakrmte ho, počuť, on vyhľadol úplne. Keď dáš meso, tak vidíš, že len haverní. Je tam taký bar. Áno. Aha, ale jemu to môžeme dať aj vec, akože ten gear? Koľko tu treba ešte? No tak ty to oprav. Ale netreba na fuel? Yes. Na čo ten gear? Tak ho dropnem sem, ten gear. Nedá sa s tým niečo? Nechce by si radšej chlapí zavrieť, akože aby nás... Aha, upgrade, tu sa dá upgradenúť, kúkaj. Upgradeol som na Moni. Čo to spravilo? Reaper Raid. Asi to ide buď rýchlejšie, Nie, alebo sa menej... ten Reaper Raid, kámo. má o 8 HPčok lepší. Počkaj, ale my sme prišli, koľko poschodí retardy? Ty si to zavrel. No ale aby sme... 15, dobre, pohoda, sme v chile, kámo. Mám gunu, takže... OK, valid. Je normálne, alebo tie, čo sme rozbijali? Kde ste šli, borci, nepočujem vás nikde. Nie, pozor, priprav sa, možno sa príde.
Priprav ganu. Jak tam stojí? Poďme rozmrdať, kámo. To nám dropne dačo, poď. Tam je taký červený... Tu je. Koľko má HP? Má bombu! Terorista veď má bombu na sebe. Bodybuildery. 3 dimensions. Tu sú 3 dimenzie, borci. Tyho, ciga... Máme ten 600-kový, koľko to má máme to, čo dáva 600 damage, kámo. Kamo, 800 a máme 3 hity, takže... No 3 hity, tomu ver. Že čo? Máme 2400 damage. Áno. Nuku, takže chceme to použiť na to. Nie. Mám granát, 250. Tak tam hoď granát, zistíme, ten granát mi na to. Mi na ten granát. Koľko má granát? Koľko má granát? 250. Hodil som. Koľko to dalo? No, to by mohlo, kámo, na 2-4. Ale nie, ten granát Dal to 250. 250. To je 250 damage, kámo, ten Ja. granát to je na 600. 800 dáva, ale 3 krát. Pni toto, ak máš lockpick. Dávaj lockpick masta, poď. Yes. To je čo? Dropneš mi to? Dropneš mi To to? je ďalší granátomet? Neviem, to... Počkaj! Toto je iný, ten čo sme mali na začiatku. Damage 28 iba, kámo. Ale má veľa nábojov. Ja už nemám náboje na moju ganu. Ani ja za chvíľu tiež nebudem mať. Dropnem to, alebo nie? Nemám náboje. Ešte si nechaj ešte jednu mobku, s tým strelíš. Ja už nemám žiadne náboje. Tak dropni nuka. Ten save nerozbijete, jaj? Hej, to som si úplne skoro prečítal. Poď, more, ideme na druhú stranu. Dostal som flashbang! No tak pozor, tady to prošli bodybuildery. Bodybuildery? Oni sú... Ja som ich nevidel, kamo, ešte. Lebo ja už som ich všetkých zabil. OK, tough. Musíme získať nejaké riadne, kamo, deštruktívnu silu, riadne 10 TNT sem nadrbáme. A čo malo veľa HP, čo malo veľa Táto HP? stena. Táto stena. Ja lockpicknem, počkaj, ja lockpicknem. Kámo, tak to asi úplne funguje. Jak chcete nič vraveť, kámo. Krátky ako Bingus, bodybuilder. To si počul, kámo? Čo ti napísal do chatu? Jak sa pozrel. Jak sa pozrel. Daj si vodku na to, kámo. Aby si to takol. Si vodku. Aby si to takol, kámo. A rozoberte tohto šaška. Keď rozbiješ tú flašku, máš tak tú zbraň. Tak to už, hej. Koľko dáva damage? Nechaj to dropnuté do piči. 25. To je pohoda. To Nie je dobre. dobre. Tento gear, nejdeme si upgradenúť náš výťah. Ale... Ja na to si... Počkaj, tak ja mám 8, koľko Ale máte tu vy? je Hodíme gear, sa. aha. 4. Ja mám 4. Ja mám On gear. mal Kiro. On ma zobral Kiro, zobral gear len tak ráno z boku, tu bol položený gear. OK, Tak môžeme mať 2? Koľko máš? 8. Ja tiež 8, tak daj... Ale treba nám to? 16, áno. Zlepší sa, ne? Dobre, zlepšíme už fuel, kámo. Tu už nám stačí to 20%. Ja dám na fuel. A tohto šaška nakrm. Je veľmi hladný? Dobre, ja mu nejdem dávať nič už, lebo toto sú tie monster. A tie sú lepšie, kámo. Jau. Kámo, ten burger. Český developeri on top, kámo. Hej, jo, chill. Český developeri. Synergy, akože. Synergy. 5x30, 5x30. Fonge. Kámo, čo je? Čo robíme? To prečo máš 5 slotov? Lebo vždycky nájdem tašky a tie dávajú plus 1 slot. Hej, ja mám 4. A ja chcem. To je debil, to je demet, ja hovorím, ja tu dochnem kvôli tebe, ty šašo hlupý d***ny. Rozstrieľam to. Na zemi. Piči worm. Kde je? Ja ho nevidím. Ja som mŕtvý, ja som. Som ho zabil. Ja som zastrelil toho červa a zabil som ešte Xioraxa. No nezabil si ho, lebo je furt tu. Iba, ale... Nie, Erika, hráme to Erika, ja dostanem ban, kámo, strašný. Kámo, ak dostanem ban na TikToku, tak je to kúkt. Kde? Ako lietaš? To je tak dobrý level a ja tu musím klikovať. Nie, vy zmrdí. Haste gear? To čo znamená? Kde je Bengus a Sergej? Neviem, kámo. Kde je Sergej? Čo sa tu deje? Prečo nás nepočuť? Haló? Tak tento tripwire je hnusný, kámo, to sa je tak strašne roztrt. Popukal mi celý chrbát, nerobí si srandu. Dneska som sa nechcel spotiť. Vôbec, ale nie, už tu robím 40 kliky. 40 klikov, to sa ani nes... Stačí, prosím, stačí.
Oficiálne končím ako streamer. Žiadne ďalšie nebudú. Stačí, prosím, stačí. Žiadne jedný už nedá zlý krach. Máte nejako príliš veľa pointov, borci. Nech sa nič na tvoje želanie. Nie, borci, stačí, prosím. Počujeme sa? Veľmi dobre si to rozmyslí. Veľmi dobre si to rozmyslí, kamarát. Tak ich miniem nie, pohoda. Neber ma doslovne, ja som srandoval. Veď vieš, sranda musí byť trošku. Kámo, urobil som 100 klikov práve, asi nerobíš si srandu. Prečo si urobil 100 klik? Kámo, lebo mi kupujú pointy, chápeš, v šope. Za pointy mi kupujú kliky. Klikujem ako buzera na tých streamoch. Vypečený Sergej, zase sa mu dostral oný. Super. A za všetkým dostal mikrofón. Ty si, Za všetkým dostal mikrofón, a mne to ostalo. Kam ideme? 25 pome. Čo máte u seba? Ja mám speed Dostal som flashback, teda jumpscare. 590, aký máte speed? 599 a 60 má maximálnu weight. Vy? Koľko máte na maximálnu weight? Ty si rýchlejší ako ja? Ale koľko máš maximálnu weight? Akože záťaž? 74. Aj máš 60, kámo. Tak som tu vyšší ako vy, nemôže sa dostať do malých miestností a nemám žiadnu výhodu, tak to mi vysvetli. A kto tu ošťal? To čo je? To kto rozmrdal? Dám mu ja, nakrmím ho. Budeš to ste... Pome domov. Dáte aj vydačo. No, daj. Kapián 2 hapke. Tak 30, tak 30. To je, lebo žiadny nemáme akože tuto v rezervách. Jasné, No, skoro chápem. žiadny. Dokoro dosum 5k. Dal si 5k, dal si 5k. I love the smell of Sainsbury in the morning. Ja už nemôžem žiť, chlapi. Budeš musieť. Máme dobrú hru od českých vývojárov a vy mi dávate celý dostaneš ban, ja. A prečo, problém máš? Chodte preč, okamžite, teraz varný, plyn, okamžite odvíte. To si podľa čoho zistíš, že bude plyn? No, to začal, všetko to pípa. Rýchlo. Rýchlo, poď kámo! Dingus! Kam mám ísť doprava? Neviem, kde si poď! Zatvára, púšťaj! Ja som skapal, tam som. Čo sa deje, som odišiel. Kámo, prišiel konkrétne. Tu čo? Upgradeol som. Je tu taká riadna Mal ona, som vy... gear. Kámo, Nehovor mi, že sa menia tieto layouty a my budeme stratení. Ozaj, ako by sa hýbal. Kámo, keby... Viete, poznáte ten film Maze Runners? Wow! Nie, to je boss fight. Nie! To nezabije! Ja som hovoril, že tie miestnosti sú také veľké, to je zvláštne. A sú už aj prečo. Kámo, zdrhaj, to nezabiješ. Aj keď dobre, 800 damage, mohol by, kámo, 800 damage, mohol by. Som použil a nedáva to tak veľa damage, ako si myslíš. Aha, ja si použil niečo iné, steku GG Bingu, Stomer. Nemôžeš odísť? Headshot! Riadne si ho to napkal, to Počkaj, som bol. ja mu najebem. Ja mám ešte 3 náboje. To dáš, kámo. Len musím všetko dávať do úst. Hej. Ja ale neviem, skáďal príde tá piča. Kámo, on vybehol zo zeme a zožral ma proste. OK, poď, dávaj mu. Nie. On je dead. No, Tak blízko do piči. Ak by som... Tak to nie. Ja som myslel, že som bol bližšie k tým dverám. Kámo, kúsok. hodinu. My sme hrali 1,5 hodiny. Tomu ver. Ale ja by som si to dal, tento boss bol zábavný. Tomu ver, kámo, To bolo zábavné. Lúčim sa s vami ľudia, ďakujem, že to boli, dúfam, že ste boli šťastní, happy, na budúce klietka môže byť taktiež. Dávaj. A čo hovoríte, no tak dúfam, že Vrúca. budete žiť šťastný, pokojný život, Opíš. dúfam, že budete piť veľa vody, dúfam, Opíš že ten máte dobré, šťastné vzťahy s rodinou, lebo rodina je na prvom mieste. A dúfam, že vás nič v živote netrápi a dúfam, že si sa video stream páčil. Poď, quoty. Máš dávať quoty. Čo sú kvóty? To je jedno, hovor proste, ľudca. Ešte, A viac. čo hovorí, tak nemôžete mi na čo hovoriť do piči. Ideš.